objednávky a nejaké také aj ostrejšie asi zákroky dajú, že? Ideme program. Uvidíme vcelku zaujímavý program. Vnútra, Airbus, poďme doprava, otočíme. Toto je čistá grácia, chlapci. Mechanických, alebo motor, proste riadenie, takže to všetko sa nacvičuje na simulátoroch. Máme na Slovensku simulátor pre takéto dopravné lietadlo? Motory rôznych vlastností, CFM, o motoroch si takisto povieme. Maximálnej dovolenej, ktorá je pod 10 000 feet, v týchto letových hladinách do 250 uzlov. Takže uvidíme, čo nám prevedie Fokker. Dúfame, že trošku pritiahne, ako sa hovorí. Hoci výslužbe, koľko hodín si mal nalietaných na MiG 29? Na MiG 29 som mal cez 200 hodín. Tak to už áno. A Fokker 100, mávanie krídlami, pozdrav pre vás. Tá rýchlosť tohoto Fokkera je momentálne taká, že nepotreboval žiadne klapky. Takže je to lietadlo najmodernejšie a je to lietadlo, ktorý je najväčší konkurent Boeingov 737 všetkých štyroch generácií on runway 20. Toto znamená vizuálne priblíženie bez prístrojov, vyslovene pilot na ruku krásne sa s tým hrá, ako zdvihol uhol nábehu, tak mu pridá plyn, proste je to chránené, je to top moderné lietadlo. A teraz uvidíme touch and go, zadýmenie, roztočenie kolies. Samozrejme, počas tohoto touch and go dochádza zmene konfigurácie klapiek. Krásny vzlet. Pri tej konfigurácii sa podrastavím, pretože podľa váhy, ako som povedal, je pozícia na Airbus 319 pozícia. Je to touch and go procedúra, ktorá sa klapiek, aerodynamické brzdy a hneď ako sa chodí Tomke, čo je dovolené po 10 000 feet, 250 uzlov. Proste na dlhé, krátke prelety a tie prelety sú až do nejakých 4 000 kilometrov. A budem rozprávať o Boeingu, ktorý preletel z Houstonu až do Bratislavy na jeden krát. A to teda maximálke Airbus 319. Krásne vidieť ten profil krídla, že tie predné sloty neboli vysunuté, tam tá rýchlosť je už do tých 700 uzlov.